jesennom období je pohľad na malebné obrysy hornonitrianskej kotliny a jej súčasti rudnianskej kotliny očarujúci, plný farieb. Na jej úpetí majú sídlo obce Nitrianske Rudno, Diviaky nad Nitricou a Diviacka Nová Ves. Dnes, keď sme zahrnutí množstvom spotrebného tovaru a potravín, si len veľmi ťažko vieme predstaviť núdzu, ktorá v prvej polovici minulého storočia viedla celé rodiny našich predkov v týchto lokalitách k zaobstarávaniu si potravy lovom vtáctva. To slúžilo nielen na vlastnú potrebu, ale aj ako predmet podomového obchodu. Z úcty k našim predkom sme sa podujali preskúmať, ako takýto lov prebiehal, rekonštruovať a zachovať doklady s ním spojené aj na základe výpovedí pamätníkov, ktoré sú pre nás osobitne vzácne. Dnes 85-ročný Michal Šlabiar, bývalý učiteľ prírodopisu, spomína, kde a akými jednoduchými spôsobmi sa vtáctvo lovilo v okolí Diviackej Novej Vsi v čase jeho detstva. To len časť obyvateľstva sa tomu venovala, keďže v zimnom období nebolo práce, no tak využili túto možnosť a takto si polepšili na tom Máčove, potom tu Somorovej si, no a Novej si. Inde nevieme na tejto doline Rudnianskej, že by boli chytali. No tak boli to obyčajne tie cvíkoty, zvané cvíčale, no ináč občas sa chytil aj nejaký bažant, keď sa tam zamotal, alebo niektoré iné také podobné vtáky. Ale obyčajne to boli takí spevavci, ktorí tiež sa tam zamotali, neviem prečo. No a takto to vyzeralo potom. Nie, to špeciálne sa nikto tomu tak nevenoval, to bolo len tak náhodne. Áno, že vo voľnej chvíli, teda keď neboli zamestnaní, no tak si takto prilepšovali. No, buď si to teda nechali pre seba, alebo priateľom niektorým, no nejako to speňažili, alebo nejakou protihodnotou to vymenili za iný tovar. Boli to miesta v okolí, nedaleko obce, napríklad Hvorková dolinka, potom sa to volalo, pod horou sa to volalo, že Priešky, potom to bola Šklipová dolinka, potom to bol Trstenec, pri stoku, čo tiekla voda tam a tam pri tej vode chytali tie švíčare. No a potom ešte Púchov z druhej strany. No a za tým už je chotár Sučiansky. Pripravili si niektoré súčiastky, ktoré počíta, že by sa mohli tam zničiť ako sídlo, alebo tie pasečky, toto, čo sa volá, to si niesol so sebou, alebo títo zase nosili tieto konáriky, ako, áno, no a takýmto spôsobom, ale vrecia tiež zase, keď chytili tie švíčare, aby ich mali kde dať, alebo iné veci, čo ešte k tomu potrebovali. Pamätník a informátor Michal Šlabiar ešte pred druhou svetovou vojnou a počas nej chodil loviť čvíkoty spolu so svojím otcom, rovnako ako mnoho ďalších rodín z Diviackej Novej Vsi. Tieto si navzájom rešpektovali miesta, kde mali nastavené pasce na lov. Na základe rozpomienok vyhotovil pán Šlabiar aj jednoduché ukážky, akoby učebné pomôcky znázorňujúce dva spôsoby lovu čvíkot. Tým prvým
bol lov do tzv. Sidla, akéhosi očka, vytvoreného z vlasov konského chvosta, nastraženého v kríkoch borovíc medzi tzv. Pasečkami. Vybral sa taký kríček, na ktorom bolo najviac tých borievok, no a potom sa spravili tieto pasečky okolo, to sa tam trošku vyčistilo, aby mohli chodiť tie vtáčiky. No a oni chodili kôl dokola, no ale nevšimli si, že tieto pasečky sú tam a že musia prejsť aj na druhú stranu. No a to bolo jednoduché, teda obchal tam hlavu ten vtáčik, to sa stiahlo a bol hotový. No potom, keď prišiel lovec, teda na obhliadku, či sa niečo chytilo, tak ich potom pobral všetky, no a takto skončil to chytanie, takto skončilo tam v ten jeden deň, alebo v ten čas, ktorý si on vybral na to. Druhým náročnejším spôsobom bol lov na lep, ktorými boli potreté paličky, nožky, háčikmi prichytené na konároch vyhliadnutého stromu, na ktorý čvíkoty, vábené piskotom vábničky, priliepali sa a padali pod strom. Pán Šlabiar spomína aj to, komu títo lovci ulovené vtáctvo ponúkali. Že ako to vyzeralo, toto ako by boli tie snety na tom strome, no a takto dokola, to s týmito háčikami, neviem, či dali 30 alebo 40, koľko ich dali. No a to polepili toto a keď ten vábnik zavolal tých ostatných a rozmysleli si, že tam sadnú, tak sa všetky zhrnuli na ten strom a na to lepidlo a padali ako hrušky dolu. No a potom už mali takú metličku, brezovú metličku, že má. Sápali po hlave a hádzali do vreca. No a to bol ten farárom na fary, potom notárom a všelijakým takýmto ľuďom vplyvným, ktorí mali radi takéto mäsko. Lebo sa aj tak hovorilo, že vy robotníci, vy jete to mäso z tých volov, ťažké, dobré, ale my chudáci páni len tie švíčarky s tou slanenkou. Ďalším vzácnym informátorom o love čvíkot v lokalitách okolí Somorovej vsi bol pre nás pán Viktor Divéky. Ako chlapec až do 60. rokov minulého storočia zakladal sidlá pod borievkové kríky v lese nad rodnou obcou zvanom Plieštek. Vypočujme si aj jeho vzácne spomienky. Lov čvíčal prebiehal v Somorovej vsi v skorých v zimných mesiacoch prevažne a podielili sa na tom celé rodiny. Lovilo sa dvoma spôsobmi, a to bol lov na lep a lov do sidiel. Tento lov na lep sa prevádzal údajne do roku 1938, kedy vyšiel zákon, že zákaz lovu cvíčal bol zakázaný. Po tomto období sa začalo chytať do slučiek, do sidla, takzvaného sidla. No, popíšem ten prvý spôsob. Tento prvým spôsobom lovu do tých na lep sa podielali viac menej chudobnejšie rodiny, ktoré nemali iný zdroj príjmu, jedine z príjmu týchto čvíčal. Robilo sa to tak, že si pripravovali na toto lepidlo doma, varilo sa to v nádobách, ale zdroj na použitie bolo imelo, ktoré rástlo na duboch alebo na nejakých iných stromoch. Sú to také žlté bobulky a z týchto žltých bobuliek sa varilo to lepidlo. Dávalo sa to potom to lepidlo do takých putní, volalo sa to, že lepnica. Bola to malcovitá nádoba, ktorá bola aj okovaná
a to lepidlo sa prenášalo na chrbte v tých nádobách hore k stromom. Každá tá rodina, ktorá sa týmto lovom zapodievala, mala vytipované lokality, nie lokality, ale určité časti, kde oni lovili, lebo v jednej časti lovili jedni, v druhej časti druhí, aby si neprekážali. No a tak sa vyskytovalo tak, že na pasienkoch kedy nebolo toľko, boli len osamotené miestami stromy ako ovocné, prevažne ako hruška, alebo samostatne stojace duby. Preto, lebo tie čvičale, ktoré prelietali, sa najprv zosadli na túto časť týchto stromov a tam pri zosadnutí na tých paličkách sa oni polepili, jak sadla nohami a pritlačila sa perím, aj s krydlama ona ostala prilepená. Nemohla už ďalej vzlietnúť. Takže títo ľudia, ktorí prevažne si to chodili aj nadháňať. Chytávalo sa v Somorovej si, čo viem, ja to viem len z rozprávania, z toho dôvodu, že ako malý chlapec som sa nie že dosť pohyboval, ale u nás moja mamka zberala v dedine mlieko. Takže u nás títo gazdovia, všetci, ktorí sa večer stretávali, takže rozprávali ako čo, a to mi ostalo v pamäti, jak sa to lovilo. Tak lovili ako poslední lovili v dedine Masarykovci a Hagarovci na tento lep. No. Ale podľa zistenia lovila skoro do toho 38. roku každá jedna rodina. Chytalo sa na priehone, veľký priehon, tam boli dve hrušky, to viem z rozprávania. Chytala sa lokalita Prieštek, lokalita Kopaničky a lokalita Pasienok. To je smerom tu nad dedinou, kde bola voda, kde bol prameň, kde voda vytekala a nad ňou boli také osamotené stromy, hrušky. No. Oni títo lovci sledovali tieto krdle vtákov, kde zosadli a oni si ich potom nadháňali. Prevažne, aby preletovali na tú určitú časť stromov, kde oni mali tieto lepidla nastavené. Pritom používali také malé prenosné klietky, ktoré boli z dreva a namiesto, ako v dneskajšej dobe sa robí pletivo, vtedy to boli svíbové prúty alebo drieňové prúty, ktoré, volalo sa to, že vábnička. Do toho sa vkladala jedna cvičala alebo dve cvičale, ktoré potom, jak zbadali, jak videli, že v cvičale nalietávajú celé krdle, tak ich zvábili k sebe, aby sadli na tento strom. No a v tom momente už potom tí, ktorí lovili to, tak si išli a pozbierali si to vtáctvo. Ako náhle by zostalo to vtáctvo, že na tých paličkách, niekedy sa stalo tak, že chcela ako vzlietnúť, ale sa pretočila a ostala za nohy visieť, alebo spadla dole do snehu. No tak potom oni preto museli chodiť chytro a pozbierať. Tieto rodiny, ktoré sa zaoberali týmto lovom čvíčal, používali to aj ako obživu, ako na prežitie, viac menej ako za účelom mesa. A druhí zase sa snažili to aj predať, speňažiť. Tak ja ako posledný z rodu Divekijovcov, ktorý som sa podielal na tomto love, my sme tieto čvíčale chytávali do slučiek, čiže do sidiel. To už bol ten spôsob po tom zákaze lovu čvíčal. No a predaj, keď sme to predali, tak sme predávali pánu farárovi Rumpelovi, ktorý tieto čvíčale konzumoval, bola to obrovská delikatesa pre neho a dokonca on to posielal aj na biskupský úrad do Nitry. Čiže sa zásoboval týmto delikatesov aj biskupský úrad do Nitry. Z takých spôsobov, ako to piekli volakedy, ja som to jedol asi dvakrát. Mamka nám to robila, ale len preto, že ako decko zo zvedavosti. Piekla to na pekáči, oni boli vykochané, pravda, ale tak, že ležala, čvíčala na chrbáte, hlava sa položila na prsia a nohy, zadné nohy, teda nohy, ktoré boli, sa uchytili týma paznochtama do nosných dierok, kde to malo takú estetický
pohľad, lebo dojem. Donútra do cvičale sa dávali ešte tie malé borievky, aby to nabralo takú arómu borovičiek. Ako Somoroveni boli známi aj tým, že jak cestovali autobusom, na zástavke v Somorovej si, keď sme vystupovali z autobusu, dlhé roky sa nám ešte posmievali s tým, že nám popiskovali. Ten druhý spôsob, ktorý sa prevádzal, ako my sme prevádzali, bol to lov na sidlo, čiže na slučku. Materiál k tomu sa používal vlasec z konského chvosta. Spriadali sa 3 až 5 týchto vlascov podľa sily materiálu Vybrali sa najdlhšie vlasce z toho konského chvosta. Na konci používalo sa ich tak podľa hrúbky a sily vlasca sa používali minimálne 3 až 5 kusov. Tieto sa dali, jak sa hovorí, do jedného. Narovnali, na jednom konci sa spravil uzlík. Takto sa spraví uzlík, kde sa tie konce zviažú a postupne v ľavej ruke sa držal vlasec a postupne pravou rukou sa zatáčalo tento vlasec a stáčal tak, aby sa posúval za mojou rukou. No. Na druhom konci sa urobila slučka, preložil vlasec. Hej, no, tu. Spravila sa takáto slučka, hovorila sa tomu, že očko. Takto zhotovený materiál, teda hotovený vlasec, sa používalo, volalo sa to po našom sidlo. Toto sidlo sa prenášalo do hory na zicherke pod kabátom, aby to nebolo vidieť do lesa, lebo však bol ten lov zakázaný. A jak sme to robili, to už môžem predviesť len tak z materiálu, kde som si pripravil takúto vetvičku. Není to vetvička z borievky, kde sa umiestňovala pri koreň borievky, pri koreň kríčka. Tieto kríčky boli také v priemere meter, 1,20 m, 1,30 m. Odhrabal sa sneh, od koreňa sa odhrabal sneh, kde sa osadili tieto, volalo sa to, že pasiečky. Malo to svoj odborný názov. Jedna sa dávala smerom ku kríčku, aby sa oddialila tá časť prechodu tých čvíčal od kríčka ďalej, aby mohli prechádzať cez tento priechod. Druhá sa dala asi 10 cm, 8 až 10 cm oproti, kde zostal len priechod pre tú čvíčalu, kadiaľ bola popod ker prechádzala. Spôsob, ako sa to robilo, tak vám predvediem nasledovne. Urobila sa takto slučka, cez toto oko sa previedlo koniec. Jak bola pasiečka zasadená do zeme, uviazal sa, pri spodu sa uviazala o koreň, teda o spodok. No, jedenkrát, dvakrát uzlík. No. Na tejto pasiečke sa spravil ešte jeden takýto zárez, ktorému sa hovorilo záštep. Tým pádom sa urobila slučka, druhý koniec sa zasunul do toho záštepu, takzvané sa zaštepil. Narovnala sa a slučka zostala medzi týma dvoma racoškama.
Jak cvičala, zbierala potravu, popod prešla hlavou, hlavu nastrčila do tejto slučky, kde posunom sa zadrhla. Že tá cvičala, ktorá, ak sa hovorí, že sa zaškrtila, ona sa trepotala niekedy, keď bol ten vlastne slabší, stalo sa, že sa aj odtrhla. No, takýto spôsob bol. No, cez zimu, v zimnom období, keď napadol sneh, sme chodievali popod tieto kričky. Od Hrabova bolo také ohrabielko, drevené, jak sa hovorí, kde sa sneh odhrabával, aby sa mohli tieto cvičale dostať aj na zem, kde zbierali tú potravu. Pri tomto sa stávalo, pri tomto love, že sme ulovili aj prskotu, to bol názov vtáka podobného tejto cvičale. Medzi tým sa ulovil aj čierny drozd, ale tieto čierne drozdy pán farár tie moc nechcel a zatiaľ, keď už sme ho priplietli tam, tak nám zaplatili 1 korunu. Ale s pripomienkou o tom, že na budúceho tieto čierne nenos. To není taká delikatesa. No, lokalita, kde sme lovievali my cvičale týmto spôsobom na sídlo, bola Prieštek, tam boli 2 priešky, bol Košeje prieštek a Pánsky prieštek a Kopaničky. Tam sa tieto borovičky takzvané najviac vyskytovali. Lov cvičal, keď sa prevádzal na Lep, tam sa to prevádzalo tak, že lovili celé skupiny ľudí. Oni treba si tie cvičale vedeli ponadháňať tak, aby z tej jednej lokality preleteli na druhé, kde oni museli zosadnúť. No. A lov ak sa hovorí, na sídlo, teda na slučku, sa prevádzalo len v jednotlivcoch. 1 alebo maximálne 2, ktorí chodili ako rodina. Oni keď videli, kde zosadli tieto cvičale, oni to sledovali. Sledovali, kde zosadli, v ktorej lokalite zosadli a oni chodili tak naďalej, chodili plašiť. Aby oni prelietávali z jednej strany alebo z jedných stromov na druhé stromy. Tak oni tým spôsobom. Cvičale, zabudol som ešte podotknúť, že cvičale tie prilietali k nám. Cez zimu prilietali zo škandinávskych štátov, ktoré prilietali už tak koncom mesiaca v októbri a odlietali čašie na jar naspäť na hniezdenie späť do škandinávskych krajín. Brek, na tom rastli, bývali na jeseň také veľkosti ako rybizle, také červené prody. My ako decka sme to aj jedávali a týmto sa živilo toto vtáctvo. Takže ja si myslím, že z toho dôvodu tuno sa zdržiavalo toto vtáctvo, hlavne v zimnom období, aby prežilo. Čvíkoty sa vo veľkom chytali v nedalekej obci Máčov, kde je v súčasnosti ľudový skanzen Máčovské gazdovské dvory. O tom, ako a najmä s akými rekvizitami v tejto lokalite prebiehal lov náročnejším spôsobom na Lep, nás informoval správca tohto skanzenu, zberateľ dokladov tradičnej kultúry Anton Blaho. Náradie potrebné na lov čvíkot rekonštruoval podľa pôvodných rekvizít zachovaných na povalách bývalých vtáčničiarov ešte v období krátko po druhej svetovej vojne. Tak obec Máčov je jedna z obcí, kde sa kedysi zabezpečovalo chytanie čvíčal, teda robilo. Robili to väčšinou ľudia, ktorí boli doma, ktorí nechodili na roboty a chytali sa čvíčale, Turdus pilaris, ktoré potom používali buď pre svoju obživu, ale to moc nie. Väčšinou tieto čvíčale, ktoré nachytali, predávali vyššej honorácii bojniciach, farárom, richtárom a podobne. V Máčove bolo týchto čvíčalníkov dosť, nakoľko sa zachovali i niektoré náradia, ktoré títo čvíčalníci na chytanie čvíčal potrebovali. Boli samozrejme vytvorené i lokality. Tieto lokality zistili
tí cvičalníci tak, že svojim prieskumom išli, pozerali, keď pásali kravy a zistili, na ktoré stromy naviac tieto cvičale sadali, nakoľko lietali v krdloch a potom následne o rok, alebo teda o pár mesiacov si všetko nachystali a tieto priestory, kde tie cvičale naviac sadali, tak si pripravili tak, aby si tam mohli nachystať budu čvikotára, nie čvikotára, ale vábnika, ktorým potom tieto krdle cvičal tam privábil. Na Máčove sa robilo väčšinou nalep, ktorý sa varí z imela, ktoré sa zbieralo od Michala do Šik Svätých a potom sa varilo a urobil sa z toho lep. Tento lep sa dával do lepnice. Väčšinou to bolo to z brezového dreva. Tieto nožky sa robili z divokého trňa, nakoľko ten bol pevný aj ohybný. Do tejto lepnice dali lep a približne 80 takýchto nožiek si dali a potom toto im slúžilo na to, aby mohli tieto cvičale chytať. Tak lokality Máčove boli hlavne prostredné hony, tam, kde je ten veľký strom dub, ktorý v roku 2014 bol vyhlásený ako druhý v rámci Slovenska. Potom to bola Bažanica a Riedky háj. To boli lokality, kde sa tieto cvičale chytali. Tak okrem čvikot sa chytali ešte u nás prskoty. To sú podobné vtáky ako čvikota. Neboli také vzácne z toho dôvodu, že čvikota mala jedno črevo a teda žrala len borievky a šípky a lesné plody. Takže ostatné oni nežrali, ale tieto prskoty tie sa živili aj rôznymi chrobákmi a podobne. Ako som už spomínal, v Máčove sa chytalo väčšinou na lep. Lep sa varil z imela, bobuliek imela, ktoré rastlo na strome, väčšinou dubové stromy to boli. A tieto sa zbierali, bobulky sa zbierali od Michala do Šik Svätých. Boli to malé biele bobulky. Tieto sa varili. V podstate príprava lepu trvala od rána do večera. Keď sa to uvarilo, potom sa to prálo na potoku, aby sa z toho dostali tie jadierka preč. Potom sa robila zásmažka. Bol to olej, ktorý sa zmiešil, alebo terpentín, s ktorým sa zmiešilo, uvarilo. Čvikotár musel dávať pozor aj na to, že jaká je zima. A podľa toho ten lep robil, aby mu držal, aby napríklad nestuhol a podobne. Keď mal tento lep uvarený, všetko si pripravil doma, pripravil si klietky, ktorú mal na vábnika. Je to klietka urobená zo smrékového dreva, vnútri je pekne z rohu, krávskeho rohu urobená napájačka a tu z ďalšieho rohu je urobené krmítko, kde ten vábnik, ktorý bol potom na tom strome, mohol pekne žrať, aby tam bol, lebo nakoľko sa ten vábnik tam mohol byť aj dlhšie, nie len ten deň, keď sa chytal. Tým vábnikom fakticky bola čvíčala, ktorú si on chytil a dali ju do tejto klietky. Ona bola v tejto klietke a tú klietku položil na ten strom, kde chcel chytať. Mal ju hore položenú za nohu alebo okolo krídiele uviazal ničku a túto ničku si potiahol do pripravenej budy, ktorú mal tak 15-20 metrov od tohto stromu. Samozrejme, vtáky ho nevideli, lebo to bolo prikryté čečinou
a on si tam nechal okienko, cez ktoré videl, keď videl, že prichádzajú, tak potiahol za tú ničku a fakticky nabudil toho vtáka, aby začvirikal. V podstate to bolo čak, tak tieto čvičale vydávali takýto zvuk a oni na základe toho prisadli, niekedy neprisadli, ale je pravdepodobne, že vždy, keď započuli toto čakanie, tak prišli na ten strom. Keď mal všetko prichystané, skrátka musel mať prichystané lepnicu, musel mať prichystané nožky, mal pripravenú krošňu, ktorú tu si predtým pripravil si ju tak, aby do nej mohol naobíjať borievky a nachystať šípky, ktoré potom používal preto, aby mohol tieto chovať. Nachystal si veľkú nošu, do ktorej si potom poukladal klietky a tieto klietky odniesol na priestor, kde išiel chytať. Tu máme ešte malú metričku, ktorou, keď vtáky buď padli na zem, tak ich pritlačil trošku, aby ich nezabil. Pritlačil ich trošku a potom ich pekne chytil. Cvičalníci, oni si väčšinou pomáhali jeden druhému, aj pri výrobe klietky. Klietky si cez zimu oni porobili, aby mali, ja si pamätám, že Ignác Tkáč, ktorý bol jeden tiež z tých, ktorí chytávali, tak ich mal na povale okolo 50 kusov. To bolo po vojne okolo roku 1950-55. Ešte vtedy boli zachované tieto klietky a bolo ich zo 50. Samozrejme, že vždy sa im to robilo, keď boli dvaja, traja, z toho dôvodu, že jeden už robil to, druhý to, aby si skrátka pomáhali. Boli aj takí, ktorí si išli a vyhliadli si svoje miesta a robili si to sami. V okolí Máčova sa kedysi čvíkoty chytali vo viacerých lokalitách, vrchoch, prostredných honoch či v tzv. Bažantnici. Spolu s hlavným informátorom výskumu, pánom Antonom Blahom, sme si vyšli do jednej z týchto lokalít zvanej Vrchy, kde stojí vzácny 250 rokov starý dub, ktorý je doposiaľ symbolom chytania čvíkot. Naň kedysi zosadali krdle týchto operencov. Pokúsili sme sa o imaginárnu rekonštrukciu ich lovu na lep so všetkým náradím, ktoré bolo k tomu potrebné. Obvykle deň pred lovom si čvíkotár pripravil akúsi búdku z kríšu zo smrekových konárov oproti stromu, na ktorý mali čvíkoty zosadať. Na druhý deň, zavčasu ráno, prichádzal na pripravené miesto vybavený krošňou s klietkami a palicou. Z krošne vyberá jednu z klietok, v ktorej bola umiestnená čvíkota, vábnička. Tu umiestňuje na kmeň stromu pod korunu. Od klietky, v ktorej je čvíkota uviazaná o nožičku, vedie hrubšiu niť do skrýše, za ktorú neskôr, dobre ukrytý, popoťahuje, aby začala pekne čvirikať a vábila tým k stromu ďalšie vtáctvo.
Okolo stromu lovec pod borievkové kríky rozmiestni ďalšie klietky s vábničkami. Jedným z posledných úkonov čvíkotára bolo nasadzovanie nošiek ponatieraných lepom z imela na ráz sošku, ktorú potom vešal na konáre stromu. Keď mal takto všetko nachystané, sadol si do skrýše a čakal. Keď uvidel, že krdle nalietavajú na strom, začal popoťahovať za nitku vábnika, aby začvirikal. Hvizd vábnika znel asi takto. Čvíkotár sedel v skrýši niekedy dlhšie, inokedy kratšie, väčšinou však od rána do večera. V skrýši v konároch zo smrečiny mal malé okienko, priezor, ktorým sledoval nalietavanie a priliepanie sa vtáčikov na rozložené nožky. Popadané vtáčiky lovec s malou brezovou metličkou dorážal k zemi, omráčil ich a vkladal buď do vreca, alebo do klietok. Klietky potom povkladal späť do krošne, pozberal náradie. Skrýšu, ktorú si postavil, buď zlikvidoval, alebo si ju ponechal k ďalšiemu lovu. S úlovkom sa pobral domov, kde sa rozhodol, či si čvíkoty ponechá pre vlastnú spotrebu, konzumáciu, alebo ich predá. Ale tento príbeh už poznáte.
Dobrý podvečer, vážení občania. Vítam vás na projekte Ľudový spôsob chytania čvíkot v Máčovej. Vítam vás na pôde obce Diviak nad Nitricou. Bližšie k projektu by som poprosil pani magistru Lomnickú, ktorá vlastne je koordinátorka projektu. A tá povie viacej o tomto. Nech sa páči, ďakujem. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás aj ja v mene organizátorov tohto projektu, ktorý má názov Ľudový spôsob chytania čvíkot Máčove, tu privítala. Tými spoluorganizátormi okrem obce Diviaky nad Nitricou je predovšetkým občianske združenie Hypomáčov. Preto chcem osobitne privítať medzi nami aj predsedničku tohto združenia Anku Blahovú a vlastne takého správcu toho ľudového skanzenu, ktorý tu vyrástol na Máčove a ktorý už pozná celý región Hornej Nitry aj Slovensko, Tonka Blahu. No a títo dvaja spoluorganizátori by zrejme nedotiahli tie veci okolo výskumu chytania čvíkot k tomuto, verím, že zdarnému koncu alebo výsledku bez toho, že by, keby nespolupracovali s takou odbornou inštitúciou, ako je Hornonitrianske múzeum v Prievidzi. Vítam medzi nami pani doktorku Ivetu Geciovú, riaditeľku tohto múzea. Samozrejme, vítam vás všetkých ostatných. Pomoc nám poskytla aj základná škola Diviaky nad Nitricou pri filme, takže vďaka pani Gabriele Pauďurovej, riaditeľke tejto školy. Medzi nami sa samozrejme nachádzajú také tie hlavné osoby, informátori tohto výskumu. Ja by som povedala v úvode naozaj iba pár slov, prečo práve tento projekt. Ten podnet, aby sme pripravili niečo o tomto spôsobe lovu čvíkot, teda v vtáčničiarstve, tu v tomto okolí týchto obcí, vzišiel práve zo strany Tonka Blahu, ktorý povedal, urobme niečo o tom, pretože v minulosti sme už spoločne realizovali určité výskumy a projekty a napríklad výsledkom je zase taká menšia expozícia pálenia smoly. Čiže našim zámerom je, aby sme tie poznatky, ktoré určitým výskumom získame, aby sa stali takou trvalou súčasťou tých expozícií v ľudovom skanzene Máčov a aby pripomínali spôsob života našich otcov, starých otcov, našich predkov. No a tento lov čvíkot naozaj bol takým osobitným fenoménom. Ja nejdem o tom hovoriť prednášku, pretože nie som odborník na túto oblasť, ale naozaj podali sme tento projekt, že uskutočníme ešte výskum na túto tému, že sa ešte popýtame ľudí tu v okolí, jednak či si pamätajú na tento fakt, že sa tu chytali čvíkoty a že slúžili predovšetkým aj ako zdroj, nielen ako zdroj obživy čiastočne. Ľudia sa tu zaoberali najmä poľnohospodárstvom, chodili na sezónne práce, ale toto bol aj taký doplnkový zdroj, doplnkový zdroj zamestnania, doplnkové zamestnanie. Takže my sme týmto výskumom sledovali, či sa to potvrdí. Po oslovení možno desiatok ľudí sme získali takmer 20 ľudí, ktorí sa konkrétne vyjadrili k otázkam z tohto výskumu, k takým základným otázkam, či sa tu chytali čvíkoty, kde sa tie čvíkoty chytali
akými spôsobmi sa chytali, či sa tohto lovu zúčastňovali jednotlivci alebo skupiny, celé rodiny, ako využívali toto chytené vtáctvo. A práve, že časť týchto oslovených ľudí dokázala nám presne popísať, odpovedať na tieto otázky. A dovolím si povedať, že možno v hodine 12, keď žijú ešte pamätníci, ktorí to v detstve so svojimi rodičmi alebo starými rodičmi sa zúčastňovali tohto lovu čvíkot. Takže my sme týmto výskumom, dozviete sa to aj z filmu, aj z výstavy, ktoré sú takými osobitnými aktivitami tohto projektu. Naozaj sa to potvrdilo, zistili sme, kde boli lokality napríklad lovu a sústredili sme sa, aj to chcem povedať, že napriek tomu, že lov čvíkot sa prevádzal najmä do konca 30. rokov minulého storočia vo väčšine obcí na Hornej Nitre, ale našim cieľom bol Máčov a okolie Máčova, čiže sme sledovali najmä tieto lokality Máčov, Diviacka Nová Ves a Somorová Ves. Viete, že Somorovenov doteraz nazývajú cvičalníci, tak ako má každá obec jej občania nejaké typické ľudové príjmenie, tak Somorovenia majú príjmenie cvičalníci, pretože, ako mi Tonko Diveky povedal, tam chytali doslova celé rodiny ešte a živili sa tým. Čo sa týka, poviem len také základné veci, lovilo sa najmä spôsobom, a to sa dozviete aj ďalej, chytania na lep, čo bol rozšírenejší a zložitejší spôsob, a chytanie do tzv. Sidiel. Ale to chytanie do sidiel trošku aj tajne, že sa realizovalo tu dokonca až do 60. rokov minulého storočia. Takže ja k tomuto projektu iba toľko, že naozaj sa nám podarilo vytvoriť film. Vy si vypočujete informátorov o tom, ako sa kedysi lovili čvíkoty, ja sa nejdem teraz opakovať. Poprosím vás trošku aj o takú trpezlivosť, lebo my sme tam zanechali tie ich výpovede, aj keď sa oni trošku opakujú, ale každý má svoje vlastné skúsenosti. Takže výsledkom projektu bude táto výstava, ktorá sa po tejto úvodnej prezentácii prenesie práve do ľudového skanzenu v Máčove a bude jeho súčasťou. A napokon ešte sme zostavili aj takú štúdiu faktografickú, ktorú uverejníme v nejakom časopise. Takže toľko na úvod k tomuto nášmu výskumu, aj keď to zo začiatku naozaj vyzeralo zložito, ale k tým výsledkom sme sa, a aktuálnym výsledkom z výpovedí naozaj pamätníkov sme sa dopátrali, čo sme veľmi radi. No, toľko úvodom a ešte prosím Tonka Blahu. Tu okrem výstavy sú tu napríklad, Tonko Blaho rekonštruoval rôzne predmety, ktoré sa týkali, ktoré súviseli s tým lovom. Vy ich uvidíte, akú mali funkciu aj tam, ale ešte myslím, že Tonko by mal k tomu čo povedať. Vážení prítomní, som veľmi rád, že myšlienky, ktoré približne pred rokom sme za Malkom mali, sa pretavili v to, že dnes tu stojíme a po našej pravici alebo vašej lavici vidíme niektoré veci, ktoré tento projekt zahrňuje, a som skutočne veľmi rád, že po projekte vpálenia smoly i tento projekt bude úspešný. Ja ďakujem hlavne Amalke Lomnickej za to, že v spolupráci s pani doktorkou Géciovou sme vytvorili podmienky preto, aby sme túto výstavu a tento projekt mohli realizovať. Ďakujem vám pekne a možno nakoniec vám ešte niečo, nejaké pikošky poviem. Dobre. Ďakujem Tonkovi Blahovi a pred filmom poviem iba toľko, že práve
Tonko Blaho, Viktor Diveky a bol osobitný potlesk, prosím, a pán Michal Šlabiar, učiteľ, ktorého si určite poznáte, učil prírodopis, vlastivedu tu na základnej škole. Boli naozaj z toho množstva informátorov našimi najvzácnejšími informátormi a práve aj ich slovo a od nich najviac informácií zaznie aj v tomto filmovom dokumente, ktorý pre nás pripravil, teda v spolupráci s Združením K2000, ktoré ja tu zastupujem, ktoré podalo tento projekt na Fond na podporu umenia. Získali sme naň prostriedky, aby sme to mohli takto celé uzavrieť. Osobitne vítam pána Jozefa Líšku, ktorý so mnou už veľa rokov spolupracuje pri príprave takýchto dokumentov. Takže teraz si pozrieme ten film a prosím o trošku strpenie, lebo sme tam naozaj nechali celé tie citácie. Dobre. Nebol to žiadny trhák americký, ale naozaj myslím si, že vďaka týmto informátorom sa nám podarilo zachovať kus histórie viazanej na toto okolie. Okrem filmu, ako som spomenula v úvode, sme pripravili aj expozíciu, výstavu a k tomu prosím, teda túto expozíciu pripravilo Hornonitrianske múzeum v Prievidzi a prosím teraz o pár slov k tejto výstave tvorkyňu ideového návrhu tejto výstavy, pani doktorku Ivetu Geciovú. Ďakujem veľmi pekne, ja budem bez mikrofónu hovoriť. Doniesla som pasiečku, ale viete vďaka komu? Vďaka pánovi Hagarovi, ktorý patril tiež k informátorom a on prišiel na toto podujatie vyzbrojený pasiečkou, áno. Takže veľmi pekne ďakujem. Dovolím si upriamiť pozornosť na niektoré veci, ktoré celkom neodzneli ani vo filme a nepovedali ich ani informátori. A sú prezentované na výstave, ináč by som to ani nevedela. Podarilo sa nám nájsť vlastne aj v literatúre, ale aj teda z takých znalostí bežných, ktoré vieme, že územie Hornej Nitry patrilo k oblastiam, kde sa udržiavala tradícia lovu, zberného hospodárstva. Malo to jeden praktický dôvod, jednak prírodné danosti, áno, výskyt zveriny a potom aj samotná obľúba poľovnej zvery na konzumáciu. Dokonca vieme veľmi dobre, že v účtoch Bojnického panstva, ale aj Nitrianskeho biskupstva sa nachádzajú záznamy, v ktorých je presne vyčíslené, čo všetko museli podaní z jednotlivých dedín odovzdávať do panskej kuchyne. Vieme napríklad, že obyvatelia nedalekej dediny Nitrianske Sučany museli odovzdávať 100 kusov Avis juniperas. Avis juniperas bol vták borovičkový, borovičia, čvíčala, cvíčala, alebo teda drozd čvíkotavý, ako sme tu už teda počuli. Podobne odovzdávali na panskú kuchyňu tento druh, špeciálne tento druh, aj obyvatelia Račíc, Dvorníkov, dnes Nitrica, Horné Dolné Vestenice, ale aj Hradište, Veľké a Malé Kršteniany, dnes sú Veľké a Malé a vtedy boli Horné a Dolné Kršteniany.
Máčov je tam tiež uvedený a aj vrbami, ale nie sú tam zaznačené naturálne dávky, ale iba finančné. Takže nevieme, že či už v 17. storočí máčovenia, somorovenia, vrbenci, tak ako sa tu zvykne hovoriť, odovzdávali aj vtáky do kuchyne nitrianskeho biskupstva. To, že sa tu udržalo chytanie čvíkot, alebo teda to vtáčnictvo, vieme veľmi dobre aj zo štúdie, ktorú vypublikovala pani doktorka Tótová v zborníku Horná Nitra a potom následne Pavol Horváth v odbornom časopise Slovenský národopis. Dokonca v roku 1865 maďarský časopis, aby som to dobre povedala, Vasárnapi, dívam sa na svojho kolegu Ujsák, priniesol obrázok starého čvíkotára. My sme ho na tej výstave aj vypublikovali a nakoniec je aj v takom maličkom biltene, ktorý sme pripravili. Tu sa napríklad je zrejme, že ten vtáčničiar prišiel s veľkou výbavou tých čvíkot do nejakého veľkého mesta. Vieme s určitosťou povedať, že vtáčničiari predávali svoje chytené vtáctva nielen na jarmoku v Prievidzi, ale chodili s nimi až do Viedne a chodili s nimi aj do Budapešti. Ba odovzdávali ich aj v Nitre, na nitrianske biskupstvo. To, že bol obľúbený tento vták, tvrdia informátori veľmi jednu veľkú pravdu. Vraj mal iba jedno črevo, dal sa veľmi rýchlo vyčistiť a keďže jedol borovičky alebo jalovec, tak to jeho mäso bolo veľmi chutné. Tí, čo ho jedli, tvrdia, že naozaj bolo výborné. Neviem posúdiť. A ešte by som vám chcela povedať o váboch ako takých. Vraj, keď chytili vtáčničiari si takúto čvíkotu, tak si ju doma špeciálne pripravovali. Krmili ju sušenými borievkami a hruškami. Ak mali na celú zimu prechovať takéto váby, tak potrebovali vraj pol vreca nasušených borievok, aby potom tá vába, ten váb, neviem ako mám povedať, či drozd váb, pekne spieval. A potom bola nitiarka a to bola vlastne tá, ktorá bola uviazaná za tie krídielka. Oni priamo tie krídla vraj neviazali na špagát, ale na vlnenú takú handričkovú stužku a až potom k tej handričkovej stužke bol priviazaný špagát. Ale informátori uvádzajú, že aj keď tá cvičala, veľmi spievala, tak potom ju aj prikryli handrou, lebo ona potom nesprávne spievala a odstrašovala tie čvíkoty ako také. Pasiečky som povedala, všetko som povedala, hádam, áno. Ale ešte jednu vec vám poviem, že to lepidlo, ktoré varili, tak varili vraj ako slivkový lekvár. A viete, ako sa varí slivkový lekvár? Neustále musíte skúšať, že či už je dostatočne hustý. Hustý bol až vtedy, keď sa nabralo jednou veľkou lyžicou, otočila sa lyžica, ale lekvár sa držal, takže vtedy bol dobre uvarený. A toto lepidlo vraj muselo byť takto isto husté. Premývali ho na potoku v tečúcej vode, aby ho zbavili jadierok a riedili ho lanovým alebo konopným olejom a ak nebolo vraj veľmi zima, tak vtedy ho stačilo poriediť iba petrolejom a to už samotný čvíkotár musel vedieť, aký má byť hustý. A ešte poviem jednu vec a s tým už budem končiť. Mne sa veľmi páčilo slovo viecha. To bol vlastne strom, ktorý si čvíkotár samotný upravoval. On ho preriedil konáre, aby mal kde uchytiť lieskovú palicu s nožkami, na ktorú potom sadali tie čvíkoty. Pasiečky sa používali pri love do sídla. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Ja ďakujem pani riaditeľke, ktorá takto odborne zaramcovala tie výpovede, ktoré sme si predtým vypočuli od informátorov vo filme. A pomaly z vás
vychováme odborníkov na čvíkoty, keď odtiaľ to Pardon, je čas chytania, bol čas, v takomto čase chytania čvíkot, ale je zákaz lovu platí od tých 30 rokov, takže tie skúsenosti, ktoré sme vám tu prezradili, tak dúfam, že nezačnete využívať. Takže toľko k odborným výstupom v rámci tohto nášho podujatia, ktoré už nadobúda trošku tak seminárny charakter, ale ešte nás v závere čaká veľmi príjemné vystúpenie folklórnej skupiny Bukovec tunajšej, ktorá účinkuje pod vedením pani Anny Čechovej a príjemne ma prekvapili, keďže sú odtiaľto a čo si o chytaní čvíkot vedia, tak aj to svoje vystúpenie si pripravili na tému chytania čvíkot. Čo by som bez chlapov robil? Ale, mama moja, no čo vy stále len kuvikáte, že kde sa? Však celý deň vyvážali na rolu hnoj najprv, potom ho zaorávali, potom ich poslala chytať čvíčale a teraz bude stále, že kde sa. Hladný, smedný, Páne Bože, stále by ste len zarábali na všetkom. Kačena, ty čuš! Tu máš obsi fertuchu, nie že internovej pôjdeš kravy dojiť večer. To si sprav. Čo myslíš, celý život sa o teba starám a ty čo? Čo robíš? Buď rada, že ma máš. No, a vy dve, nerehoďte sa toľko. Choďte sa pozrieť, či nejde ako so starým babkou, či už nejde domov. Ale nie, že budete u susedov priamo stať. Ináč šikovný je aj robotný, ale však sa mladý je. No, čože by z toho mali? No. Stará mama, veru ich ešte nie je vidieť, ale susedia k nám idú. Ktože vie na čo? Veru, stará mama. A koľko ich je? Veľa? Veľa. Ale krásne spievajú. Tak nech idú, však máme roboty dosť. Pravda, že nech prídu. Za horami, za dolami, je doliza malá. V tej doline je dedina, Diviaky sa volá. Tam si vtáča pieseň spieva, na
zavolám, už prišli sme vás pozrieť na chvíľočku. Čože porábate? Až treba niečo, radi pomôžeme. Áno, budem rada. Bože môj, a čože tu máte tak ticho? Čiže máte tých chlapov? Však naroli sa, od rána ešte neprišli domov. No, človek čaká, kedy sa ten... Dievčence, podajte lavicu, nech si môžu posadať, aj tú druhú. A Kačenka, tým poď podajte vás, nebojíme zima. Jaj, pravda, že... Len nech sa zohrie. Nech sa zohrie. Budem aj robiť, už áno. Aj fazule trošku treba naštievať. Však daj, keď sme tu, čo len spravíme. Jaj, to je už stará Anička. Chytro píte. Môžete aj vy. Joj. Aj brúško, tie gate by sa zišli obšiť. Čože budeme podárovať. Zakázal platisko. Ani dneska nespravíš. Ale aspoň trošku. No, každý by som nestalo. Už ušetríme trošku. Silná. To je dobre, keď je silná. Je tá Ďurčovská. Petrušky, a zaspievajte nám ešte volajakú. Aj my sa chceme volačo naučiť. A pravda, že vám zaspievame. Však, aby ste sa aj vy volačo priučili, keď už pôjdete na tú muziku, aby sme sa za vás nehambili. Keď som šiel ku milej naposledy, svietil mi mesiačik veľmi bledý. Zasvieť mesiačik, zasvieť ešte raz. Ja idem ku milej posledný raz. Zasvieť mesiačik, zasvieť ešte raz. Ja idem ku milej posledný raz. Posadali sme si na lavičku, tam sme sa ľúbili pri mesiačku. Slaviček spieval v zelenom háji, keď sme sa my dvaja milovali. Slaviček spieval v zelenom háji, keď sme sa my dvaja milovali. Dobrá je, čo? Tá tvrdá. Dobre vám to ide, dobre. Len nám pomôžte. Dobrý podvečer. Tak robíte, no. A kde ste boli do Čilku? Koľko sme vás čakali? Kdeže sme boli, čo ty nevieš? Aj rozhadzovať hnoj, aj cvičale chytať, čo si domyslíš? Od rána? A od rána mali si volať čo doniesť. Aj na zohriatie. Jaj, však vám Tak si voláš aj doniesli. Keby nás nebolo, do Čilku by ste to nemali hotové. Veru nie. Pomôžme hnoj rozhádzať. Aha, ešte sme aj cvičali nachytali. Jej, ale sme sa narobili. Chaňte si chlap. Nie, aby sa dajaké nalepili. Kačenka, daj Dobre nám to to bolo. niečo najesť. Hladný sme. Pravda, že vám dám. A môžu byť Tak robili. smakatové halušky, môžu byť. Dneska sme varili. Pravda, že my vám doniesiem, ale najprv si vypite, lebo ste narobení, zima vám je, aby ste sa troška zohriali. No však kdeže to? Mama by chcela len, aby ste stále robili.
Na zdravie, na zdravie. Máš Kačka pravdu. Tak ty by si ich šanovala. Na zdravie. Keď sme sa tak narobili. Aby sa mal kto o teba starať. No teda. Dobrú. Ja domohla. Jaj. Ej, tu sused je hladný veľmi. Nech si len dá. Ešte len či začínate. Starý Apo, a čo sú to tie čvíčale? Á, deti moje. Neviete, čo za cvičali? Ja vám to vysvetlím. Drozda poznáte? Aj na dvor nám chodí niekedy. Ten čierny. No. To je také podobné, ako je drozd, trošička väčšie. Ale ono je aj švíčala, aj prskota. Drozd švíkotavý, takzvaná švíčala, a drozd prskotavý. Viete? A to sedá po kričkách, kde rastú bobule nejaké, či za to šípky, trnky, nejaké borovičky. Aj okolo studničke sa to motá. Lebo sa ide napiť. V zime je všetko zamrznuté, lebo tieto čvíčale v zime prichádzajú. Starý Apo, a ako sa chytajú tie čvíčale? To ich fungov strieľate? Povedzte nám, prosím. Ale kdeže by fungov, kdeže by? To sa chytá na let, alebo na konský vlas. Viete? Tak, deti moje. No. No a môj starý, ten vám to chytá na konský vlas. A tá naša mrcina už ani chvosta pomaly nemá. Tak škoda. Jaj, beta, to by sa ani ty nebola. Že mrcina. Chudák koník zrobený je. No, dávno k vám nehovoria. Do Židov. A do vás Do Šečiarova už Šečiarova. No, ten koník nie, že príde o chvost, ale už dokonca príde aj o hrivu. No teda je nadiel sa trčal. Áno, a môj starý hovoril, že sa to teda aj ináč chytá. Na lep, mali ste si lepu uvariť. No, aj tak. Aj, máte ženu pravdu. Aj na lep, aj na konský vlas. No teda. Tak. Ale v prvom rade, keď sa chce ísť pýtať, musí sa navariť lep. Treba ísť do hory, na duby, oťať imello, dole pozhadzovať, obrať, doniesť domov, do starého hrnca vody, nasypať imelo a variť. Tak pomaly ako lekvár a stále miešať, aby neprihorelo. A že to kaša úplne hustá, ako lekvár, sa to vyberie vonka, naleje do studenej vody a perie sa. Tých zrnok musia ísť pred všetky zrnka. Do kalení, všetko oné, bez zrnka. Musí to byť také ako smel, ako nejaký gič na okno. No, a keď sa to už takto vyberie, tak sa chystá na chytanie. Len ono je to tak, že musíte sledovať aj ráno, aká je tuhá zila. Či tuho mrzne, alebo slabšie mrzne. Toto už my čvíčaliari vieme. A podľa toho si musíme prispôsobiť aj ten lep. Či ho zaprážiť menej, alebo viac. Poväčšinou sa zaprážalo u nás petrolínom. Podľa toho sa pridalo, aký bol ten mráz. Keď bol veľký mráz, muselo sa viac dať. Aby bol lep, bol by s tuhou a nelepilo by sa. No a potom sa aj chytalo na konský vlas, ja som aj ten doniesol. Ale ešte vám aj poviem, ako to do tej lepnice dávalo. Keď sa to uvarilo, do tej lepnice sa to nalialo. A už keď prišiel tam hore, kde mal to miesto vyhliadnuté, ono sa niekedy dávalo aj hore imela ešte, stále imela boli aj do konca februára. Neopadli, lebo aj tieto prskoty, aj cvičale, aj toto žrali, aj imelo žrali. To... Tak keď ste do lepnice naliali už, ste rozrobili a prišli ste na miesto, vyťahli ste z lepnice tieto tyčky, kde sa väčšinou robili u nás do šípu. Šíp sa odrezal a popresekával sa nožom na viaceré kúsky a keď sa to už nalialo do lepnice, asi tak do jednej tretiny, tak to sa vytiahli a dookola sa premotali na 3/4 asi vzdialené tie tyčky. A tie sa rozmiestnili
okolo šipiek, kde boli niekde, alebo borovičky, keď boli, alebo sa aj vynieslo polkrát až na Imelo hore, Imelo, a sa tam rozniesli. A potom ešte druhý spôsob, ktorý sme robili, ja som aj doniesol, chcem ukázať, ale to bude ťažko vidieť, sa porobili takéto racošky a z konského vlasu sa urobili takéto sidla, očka. A tieto sa zaniesli väčšinou tam, kde je studnička. Vieme, že v zime býva veľký mráz a studnička nezamrza tam, kde vyveria, ale dookola sa rozprestíra voda, sa zamrza. Tak sa porobili dierky a tieto očká sa ponacovali. Nebudete to tam vidieť, ale to očko si stále drží svoj tvar. Oni sa tam dali a na viacerých miestach sa popíkali. Len aj cvičalník musel byť za času ráno, ešte po tme, aby si všetko toto mohol rozložiť. Takže si aj okolo tej studničky narozkladal takýchto očiek, lebo sa išli ráno napiť, nemali sa kde napiť. Bolo snehu len pri studničke. No a keď to porozkladal, musel sa dobre vzdialiť ďaleko preč. A hovorím, na tieto tyčky, keď sa dávali, tak tam bol aj vábnik. Ten bol v klietke a od toho vábnika zase dračva sa natiahla až do takých 25-30 metrov vzdialenosti, aby ho nezacítili. A on občas tú čvičalu potrmal za nohy, aby začvičala. A oni vtedy priletali a oni sa priam vrhali dole k nej, na tú klietku. Takže aj klietka bola dookola s týma tyčkami obložená. Ak sa chytili, tak sa zalepili a padli dole. Horšie to boli s prskotama. Prskota je tak prepíkaná, že ona keď sa na to naletí a chytí za krydlo, ona sa pustí dole. Keď sa v není chytro, ona odpadne a ona uletí. No. A hovorím, a na tej studničke, keď sa to, ak skočila do toho, potiahla si a zatiahla si takto nožičku a musel byť potom pozbierať. Niekedy bol dobrý lov, niekedy bol horší lov. Tak to bolo, deti moje. A je to. No. A keď sme chceli voľačo mať, to sa len v iných mesiacach robilo, keď nebolo už to robiť, len sečky pre krávy narezať a tak takto sme si chodili prilepšiť. No, už viete. A na čo nám budú tie čvičale? Ty sa pýtaš na čo? Mama ti Ja vám povie. uvarím polievky na nedeľu, mater sa o vás nestará. A potom pôjdeme na faru, predáme pánkovi, organistovi a Zemanovi. A predáme po 3 koruny, aby sa vám mohla topánky kúpiť. Lebo máte za to vám nekúpia, budete chodiť do teplu. Stariako, a zoberiete nás niekedy tie čvičale chytať? Ale chodte do práca a kdeže by ste išli? Kde to viete, to je preslabá robota, ešte ani topánok nemáte do behaní. A to treba začať tu ráno ísť. Nie, to není pre vás, deti moje, není. To keby sme mali vnuka, potom by som ho zaučil na to. No veru, už sme sa dobre vyhriali u vás, teplúčko ste tu mali, aj sme si zaspievali, čo sme porobili, poobšívali. No hádam sa aj domov poberieme, lebo musíme si oddychnúť. Ráno zase nás čaká zajtra kopa roboty. No poď, starý môj, ideme domov. Ale to neponáhla, ešte máme naliaté. Na cestu. Tak ešte teda vyčkám. O druhej noci. Sme sa tak tu zasedeli a také kôčky. Pomaly už veru domov. Viete čo, na tú cestu si ešte jednu pesničku zaspievajme. Ešte veru. A viete, ako by sme si mohli kačička divoká. Joj, to je krásne. Ale budete aj vyspievať. Budeme. Nech sa učia. Kačička divoká letela z vysoká čúhaj, dobrý strelec strelil, jej do boka strelil, jej do boka. Odstrelil jej krydlo a
poďakovať folklórnej skupine Bukovec, ktorá prispela k tomuto nášmu programu. Už takto sme vyskladali mozaiku prezentácie nášho projektu Ľudový spôsob chytania čvíkot v Máčove a okolí. Takže pri tejto príležitosti, keďže sme tento projekt realizovali hlavne spolu s HIPO Máčov, dovoľte, aby sme poďakovali pán Briadka. Takže poďakovanie patrí folklórnej skupine Bukovec, aspoň symbolickým kvietkom, pani Čechová. Ďalej naše poďakovanie patrí obci Diviaky, kde sme mohli uskutočniť túto prezentáciu pánu starostovi Pružincovi. Ďakujem veľmi pekne. Ako som spomínala, Hornonitrianskému múzeu, ktorí na nás odborne dohliadli a zapojili sa do tejto prezentácie, pani riaditeľka a ostatným odborným zamestnancom, ktorí sa na tom podielali. Veľmi pekne ďakujem aj základnej škole, ktorá nám umožnila túto videoprezentáciu, pani riaditeľke Gabike Taudurovej. A dúfam, že detí. Áno, áno. Ďalej, naši informátori sú nám veľmi vzácni, ktorých ste videli v tom filme. Žiaľ, pán Michal Šlabiar tu nie je medzi nami, ale určite ho navštívime a poďakujeme mu, odovzdáme mu kvet. No a Viktor Divojky zo Somorovej si cvičáni. Ktorý nám doslova prednášku vo filme teda prednesol. No počula som, že je tu pán Hagara, ktorý takisto bol jedným z informátorov. Takže ďakujeme. Tak. No. Ináč veľmi si vážim, ja som na začiatku nepovedala, sa to tak trúsilo pomaličky, že či sem vôbec prídu ľudia. A možno by som to tak vyhodnotila, sú tu nejakí ľudia aj z Diviackej Novej Vsi, aj z Vrbian, sú tu moji bratia, a ja z Vrbian, z Diviackej Novej Vsi sú tu ľudia, ale najvzdialenejší návštevník tejto našej prezentácie je z Chrenovca Brusna. Emil Trgyňa, ktorý sa o to zaujímal, takže aj tebe patrí tento kvet. Ako divákovi, ktorý sem meral cestu najvzdialenejšiu. A ešte som za HIPO Máčov Anka Blahová, ktorou sme spolupracovali. No a takto ďakujeme teda za podnet na realizáciu tohto projektu. Nezapudni jej tak kviatok. No, už som spomínala pána Jozefa Lišku, s ktorým sme tú filmovú prezentáciu, ten mi ukazuje na manželku, ktorá mu pritom pomáha, takže ďakujeme veľmi pekne, pán Liška. No a naposledy tej hlavnej námahke ja blahoželám a skutočne ďakujem za to, čo sme teda vytvorili a verím, že v budúcnosti už asi nebudeme mať také niečo možnosť, ale nejaký projekt spravíme. Všetko dobré. Tak vám ďakujeme za účasť a dúfam, že pri nejakom takomto podujatí venovanom tradičnej kultúre týchto obcí sa ešte niekedy stretneme. Ďakujeme veľmi. Môžete si kúpiť
túto expozíciu hoci kedy pozrieť na Mačovský gazovský dvor.